Čaute, moje meno je Miňo a vítam vás u nového videa. Dneska tu mám na otvorenie tieto dve Premium alebo teda Special Illustration kolektorky Kingra EX, zase tu Shrouded Fable a potom túto Greninja EX. Najskôr sa vám chcem ospravedlniť, ak to bude zle zaostrené, ale momentálne už je večer, natáčam to večer a nemám tu dobré osvetlenie. Takže dúfam, že to nejako prežijete. Takže najskôr sa pustíme na túto Kingru EX. Greninju si dáme nabok. Tak. Máme tu promokartu Kingry EX a potom Seedru a Horsey a 5 balíčkov zo setu Shrouded Fable, kde by som chcel vyťahnuť Persiana a Houndooma. Toto sú dve kartičky z tohto setu, ktoré by som chcel. Tak ja to rovno nebudem okecávať a rovno sa do toho pustím. Ja si tu zoberiem môj nožíček. Paráda. No. Takže krásne promokarty Kingra EX. Tak, všetky si ich vyťahnem. Krásna Kingra EX, tá rovno pôjde do sleevu a aj do toploaderu, lebo tieto promokarty z týchto setov vyrástli dosť na cene, takže nech ich mám aj hneď zo začiatku krásne ochránené. Tak, bude problém trochu s ostrením, ale vždycky vám to takto trošku zaostrím. Tak. A potom ešte Seedra a Horsey. Ale mne ide o týchto 5 balíkov. Tak, tie si rovno vyťahneme. A rovno sa do toho pustíme. Tak, uvidíme, či nejaké pekné kartičky z tohto setu padnú. Tak, energia dopredu a ideme na to. Tak, ohnivá energia, Cufant, Duskull, Axew, Golbat, Ironmont, Yveltal, Night Stretcher, Pokémon Tool Reverse Holo, Weavile Reverse Holo a máme tu hneď prvý hit Kingra EX na full art, takže first pack magic, ale táto je naozaj krásna. Tak, ideme na ďalší balíček. Blíži sa už set Journey Together, z ktorého by som chcel otvárať nejaké produkty, takže sa určite môžete na to tešiť. Ale akože poviem, Prismatic ma vôbec neláka otvárať, radšej si otvorím ten Journey Together, kde sú pre mňa dve krásne kartičky, ale to sa dozviete až potom, ktoré by som chcel, keď to budem otvárať. Tak, Malamar Reverse Holo. A máme tu druhý hit, Munkidori EX, obyčajné EX, ale tak, ďalší hitík, zatiaľ z dvoch balíčkov 2 hity. Tak, rovno sa pustíme na ďalší. Nech to video nemá hodinu.
Tak, dopredu. A niečo som tam videl, lesknúca som z toho zobral, ale tak nevadí. Uvidíme. Houndour, Zorua, Beaver, Malamar, Galvantula, Pokémon Tool, Furfrou Reverse Holo, Rowlet Reverse Holo a je tu ďalší hit a ďalšia Kingra EX. Tak akože padá to naozaj super z tohto prvého boxíku. Máme tu dve Kingry. Tak, ideme na predposledný balíček z boxu Kingry a potom sa vrhneme hneď na tú Greninju. Tak uvidíme aj, ktorý boxík vyhrá, či Greninja alebo Kingra, v ktorej bude viac hitov. Tak, Varum, Houndoom, Stadium, Weavile, Item, Houndoom Reverse Holo, Haxorus Reverse Holo a Tapu Bulu Holo. Tak, posledný balíček z prvého boxiku. Padla energia, ktorú môžeme dať dopredu a ideme na to. Tak, Varum, Absol, Fracture, Duskull, Sylveon, Pokémon Tool, Malamar, Varum Reverse Holo, Blood Moon Ursaluna Reverse Holo a Blood Moon Ursaluna Holo. Tak, ale to vôbec nevadí. Máme z prvého boxiku 3 hity. Samozrejme, že keď je to Kingra box, tak mi padli dve Kingry, za to sa vôbec nehnevám. Tak, a ideme rovno na Greninja boxik. No. Uvidíme, či z tohto padne viac hitov alebo menej hitov. Tak. Tento ide tak trošku ťažšie otvoriť. No, som vnútri. Tak. Krásna Greninja. Tiež si ich rovno vyťahneme. Tak, krásna Greninja. Tá pôjde hneď tiež do slivy a aj do toploadru. Táto Greninja tiež dosť vyrastla na cene. Tak, pekne do toploadru a potom tu máme ešte tieto dve kartičky, Froakie a Frogadier. Ako môžete vidieť, tak Froakie má takú chybu z výroby, ale čo som aj pozeral u ostatných, tak v tomto boxu je to celkom časté. Tak a ideme na posledných 5 balíčkov. Uvidíme, koľko hitov padne z tohto boxiku. Tak a ideme na to. Ako produkty zo Shrouded Fable už som si sám pre seba otváral. Už som si otvoril asi 2 ETBčka a nejaké booster bundle a
Tripack Blister aj Kinga Beatboxik, ale pre mňa najlepšie do videa som si nechal tieto dva boxiky, ktoré sú za mňa najlepšie z týchto dvoch. Tak, Golbat, Reverse Holo a Zoroark Holo. Tak, ďalší balíček. No. Tak, Energia, Dusclops, Horsey, Qfant, Zubat, Item, Supporter, Yveltal, Cassiopeia Reverse Holo, Fraxel Reverse Holo a Dusknoir Holo. Tak, uvidíme, či to posledné 3 balíčky napravia. No a máme tu prvú holo energiu. Tak, Furfrou, Toxicroak, Eevee, Varoom, Kyurem, Item, Decidueye, zase Cassiopeia Reverse Holo, Croagunk Reverse Holo a Tapu Bulu Holo. Tak, predposledný balíček. Tak už môžem s istotou asi povedať, že Ingara vyhrala tento taký minisúboj. A samozrejme by to vyhrala Greninja iba ak by tu bol nejaký veľký hit. Takže ešte uvidíme. Tak, Dartrix, Duskull, Houndoom, Staffle, Slitherwing, Cassiopeia, Galvantula, Varoom Reverse Holo a máme tu prvý hitík a to je Horsey. Tak, wow, ako vidno, tak je celkom, má dobrý miskat, je zle vycentrovaná, ale tak čo už, stáva sa. Tak, tá pôjde tiež do toploadru. Tak, takže prvý hitík z Greninja boxu a ideme na last pack. Uvidíme, či bude aj nejaký last pack Magic. Tak, pekne pomaly a ideme na to. Tak, Energia, Beaver, Sneasel, Eevee, Dusclops, Sylveon, Hourglass, Pokémon Tool, Supporter Reverse Holo, Seadra Reverse Holo a Cresselia Holo. Takže v Greninja boxiku bol len jeden hit, ale to Horsey, ale za mňa to bola akože konečne nejaká super otváračka. V boxiku máme tieto 4 hity. Horsey, dvakrát Kingru EX vo Full Artute a Monkidori EX a potom ešte tieto dve krásne promokartičky. Takže za mňa konečne nejaká vydarená otváračka. Tak ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, budem rád za každý like, odber. Určite mi môžete napísať, ako sa vám tento opening páčil. Budem za to veľmi rád.
A ja sa s týmito kartičkami s vami lúčim a teším sa u ďalšieho videjka. Čau, čau.